Uber je výsledkom vývoja technológií, predovšetkým smartfónov a aplikácií. Jeho cieľom je jednoduchým spôsobom prostredníctvom aplikácie spojiť človeka, ktorý potrebuje odvoz, s majiteľom auta, ktorý mu ho poskytne. Jednou z prvotných myšlienok startupu bolo, aby ľudia nejazdili s prázdnymi autami, ale miesto poskytli aj niekomu ďalšiemu a spoločne tak zdieľali nielen jazdu, ale aj náklady na ňu. Takýto spôsob prepravy aj u nás naráža na mantinely v podobe zákonov, keďže každý, kto vlastní auto, môže robiť príležitostného taxikára. Zástupcom spoločnosti Uber sme jasne povedali, že prevádzkovanie akejkoľvek prepravy osôb v aute do 9 miest vrátane vodiča je na Slovensku taxislužbou. Na toto sú potrebné taxikárske dokumenty. Taxikár musí spĺňať všetky zákonom stanovené podmienky, ako sú psychotesty, lekárska prehliadka, ročná technická a emisná kontrola vozidla. Musia dodržiavať zákony v zmysle podávania daňových priznaní na daň z príjmu, taktiež by nemali zabudnúť platiť DPH a musia samozrejme platiť aj daň z motorových vozidiel a tiež používať elektronickú registračnú pokladnicu. Spoločnosť Uber však plnenie povinností necháva na samotných šoférov. Požadujeme, aby partnerskí vodiči v našom pilotnom programe UberX splnili všetky požiadavky platnej zákonnej úpravy a to čo najskôr. Mnoho ich tieto požiadavky už spĺňa a ďalší práve tento proces podstupujú. Každý, kto nemá koncesiu, je tzv. Čiernym alebo nelegálnym taxikárom. Ak ho mestská polícia zastaví, hrozí mu pokuta až do výšky 15 000 eur. Taxikári, ktorí dnes protestovali, tvrdia, že aplikácia nie je bezpečná pre cestujúcich práve pre absenciu lekárskych či psychologických prehliadok. Uber prekonal túto reguláciu tým spôsobom, že predtým, ako nastúpite k niekomu do auta, sa pozriete, ako je hodnotený zákazníkmi predchádzajúcich nejakých kontraktov a týmto spôsobom dokážete veľmi pravdepodobne zistiť, či je ten taxikár v poriadku a či poskytuje naozaj kvalitnú službu. Pre problémy s legislatívou bol Uber v Európe obmedzený v Holandsku, Belgicku a Nemecku. Dočasne pozastavený je len v Španielsku. Kristián Čekovský, RTVS.